vám daj pekné, krásne popoludne alebo podvečer. Doba je taká, aká je. Všetci hovoria, alebo všetci majú problémy len s nejakou koronou a s nejakými vírusmi, s kadečím. To je hrozné. Ale to, že v obchodoch ešte nie sú vianočné kolekcie a je koniec septembra, to nikoho nezaujíma. To je zaujímavé, že? Voľakedy už by kričali, Mikuláš by chodil a všetky tie ostatné veci, a teraz nie, teraz to nikoho nie. Nie ten. Kvôli korone. No ale my sme to vyriešili. Vyriešili sme to tak, že podujatie, ktoré sa dneska koná, to je 27. ročník Heligonky tu v Korytárkach, a druhý diel, alebo druhýkrát sme sa teraz tu stretli po dnešnom popoludni, lebo raz už tu bolo jedna taká partia, teraz bude druhá partia, a tá druhá, ten druhý program má názov, že Dolu v Korytárkach. Ja teraz rozmýšľam, že jak je to dolu. Lebo keď som tam, tak si myslím, že som dolu, keď som tu dolu, tak som tiež dolu, a keď som tam, tak som hore. Smerom na Hriňovu je hore, nie? Podľa polohy. Čo? Ženy, kde je hore? Aha, keby si ty znala, kde je hore, čo? Takže vítajte ešte raz tu v tomto krásnom amfiteátri, aj keď oklieštený, na podujatí, ktoré sa realizuje aj v pomedzenom režime v zmysle opatrení nášho Ústavu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Preto by som vás chcel na úvod poprosiť, aby ste dodržiavali aspoň tie základné veci, a rúška poprosím, mladá pani, keby bol môj rukav nejaký, si natiahnite. A keď nie, tak poproste frajera, nech vám zapcha ústa niečím iným. Ale aj tak sa dá, to budeme po polnoci robiť, však ja myslím, že výmena chemických oných všetkých nastane dneska určite po polnoci. Napríklad gynekológovia hovoria, že keď bola tá prvá vlna marcová a keď sme boli doma, taký oklieštení, že čakajme, že populácia pred Vianocami stúpne. Vraj je to naozaj tak. Takže dúfajme, že aj túto vlnu prekonáme v teple, v tichu. Ak máte doma súd plný kapusty a baraniny, čakajú vás krásne jesenné večery, ako tak nádherná jeseň tu v okolí pod Poľanou. Marianské leto sa tomu hovorí. Takže ešte raz vítajte dolu v Korytárkach a my pokračujeme druhou časťou programu, ktorý sa menuje Dolu v Korytárkach. Ako prvý sa nám predstaví jeden z Malatíncovcov, Paľko. Paľko, nazdar, vítaj. Poď sem, najdi si nejaký mikrofón, neviem, kde máš. Skúsaj tento. Počuť ma? Jasne, slyšno ťa. Som sa pýtal tak, lebo Roman to je instrumentalista, ten hrá na dýchové nástroje, on si dýchne, kde chce. A ty, jak to, že si sa chytil, ty si mladší, teba to nešlo, neťahalo, teď s bratom si sa chytil na heligonku. Čo ťa to viedlo k tomu, že si sa chytil na heligonku? Od malička, pri mlaťačke, na odprávkach. Pri mlaťačke, pri mlaťačke? Po mlatení, keď sa to rybezové víno vypilo. Lebo to rozumie, nerušil si mlaťačku s tom, s tým heligonku? Sme neplevi odrabovali. Vtedy boli jičinky a to išlo parádne, to je to ježo. Nie, neboli jičinky, čo ste mali vy vtedy? I aj kosov ste normálne, a to ste kosili tak, že opreť, však opreť a potom sa zberalo. Dobre. Dobre, také dravy, že ťa heligonka baví, máš tu na voľaký nápis, čo tam máš napísané, čo ideš hrať? To je ťahák. A tak povedz, tak nám zahraj dačo. Nech sa páči, Paľko Malatinec. Пошли на постриг.
Сережку на панську гору. Мой отець там зрелів сину мене послав волю. Анімію в селі взяти, я сонцю не хотів дати. І ложив сонцю, йду в ліцю, вже будем стріляти. Rozdelené ročné obdobia. Jar, leto, jeseň, zima. Na Morave to majú tak, že jar, leto, burčak, zima. To by sme radšej potrebovali. Ale tam, kde skade pochádza, alebo kde pochádza z Podpolania, ale tam, kde je Milan Murín v Košicoch, na Košickej nížine, tak tam aj hrozno pestujú. Hrozno. Keď ideš do Košic, sa tam máš na ľavej strane hrozno pod kopcom. Za socializmu, čo trepeš tak? Ale je tam hrozno, jak to, že nie? Aspoň hrozno to tam vyzerá. Všetko vybrali ešte, musíš ísť ďalej na východ. Do Tokaja. Do tej oblasti. Tam už je iné. Dobre, dobre, takže ostaneme pri tom, že burčak u vás nie je. Nie. Nie, nie. A vieš, akú má vlastnosť burčak? Nie. Čistí krv a špiní trenírky. Idem tam na šu. Čo? No, vieš čo, nekomentuj, hraj. Som zvedavý, jak hráš. Keď dačo bolo už tu dnes, tak sa ospravedlňuje, lebo nebol som celý čas na programe. Raz za východ jaro, raz za Podpolanie, tak to je ťažké. No. Ale všetko to, čo niekedy Matú spieval. Neviem, či sa vám bude páčiť, uvidíme. Aby mi nechýbala Boha, ríka i strana. Čo Boha má? Oj, Boha, ríka i strana, a je sudočok vina. Ej, Boha, ríka i strana, a je sudočok vina. Aby si ty bola, ej, žena, Yeah.
ne červenjajte sa. Ne červeno bi jabločko, ne červenjajte sa. A ti je moja bila, ne nahajme sa. Opa! Ďakujeme pekne, Milanko. Túto harmoniku ti kúpil ešte za života Matúš. Menili sme asi tri tieto helgonky. Povedz, neboj sa. Čo? Páči sa? Tri helgonky. Len... 23. vraj bola vyrobená. Krásna je. No vidíš, ešte jedna môže byť. Jaro, zrušíme ho. Druhá jamka, oj, mne sa páči Luteránka, i Luteránka sa mi páči, že má pekné čierne oči. Oh! Oj, opýtam sa mojej mamky, oči môžem ísť k Luteránky, i môžeš, môžeš, syn moje milý, len aby ťa nezabíli. Oj, keď si chcela u frajera má, oj, nemohla si te noci spáť. Oj, nespáhla som, čakala som, keď si prišiel za palácom. Pohára vodičky, no čo už. Milanko, ďakujem pekne. Myslím, že nám z neho vyrastá druhý bendik. Toho, keď sme chceli dostať z javiska, tak sme ho museli zastreliť. Kmotri a kmotrovia, 12 rokov bavia na javiskách, ktoré znamenajú svet. Obchodili nielen Európu, ale aj Ameriku. A dneska na tomto našom javisku v dvoch kolách, v prvom kole len ženy, chlapci, pre vaše potešenie. Hey, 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 hey
keď som sa pred pár rokmi oženil, dosť je tomu asi 40 rokov, keď som sa ženil, tak moja svokra mala 38 rokov, žena jak lusk. A ja som prišiel na spoveď a hovorím panu farárovi, hovorím, pán farár, ale tá moja svokra by stala za hriech. Joj, synu, zadrž, desatoro Božích prikazaní. Ja viem, pán farár, nezabiješ. Ale časy prešli a máme krásnych vnúkov s mojou ženou, tešíme sa a už tí majú také frajerky, dá sa povedať, ako ňaňo voľa, kedy mám. No a jedna z takých mladých príde aj teraz na javisko, nech sa páči. Danielka Kučerová z Detvy. Ahoj, Danielka. Dobrý deň. Viem o tom, že hráš veľmi dobre, ale že nechceš spievať. Pravda. Tak skúsime. Daj basy, tieto dva basy a stlačaj len tie dva. No poď, skús. Pec nám spadla. No neviem spievať. Ale skúšaj to takto len s basami doma a uvidíš, že to pôjde. To raz prekonáš, ja viem. Ja tiež skúšam hrať a nejde mi to spievať. Buď spievam, alebo hram. Ale ty hráš krásne, takže my si ťa dneska vypočujeme. Danielka Kučerová. Slavko Melicherčík. Nože, Milanko, zahraj.
Ďakujeme veľmi pekne Milankovi Bogarovi. Ináč to bola veľmi ťažká pesnička, tá prvá, to ako obdivujem. A Slavko, klobúk dolu, že máš takýchto dobrých žiakov. Neviem, kde je Slavo, ale to je nič, on sa nájde. Keď ma šiestýkrát pozvali na manébre, tak som myslel, že skolabujem. Mali sme na okresnej vojenskej správe v Bystrici jednoho starého pána, ktorý tam za ložakov ťahal z tých skriniek a on mal 154 kilo. A sedel za tou stoličkou, ráno prišiel tam, termosku s kávou si dal, slaninku položil si a nehýbal sa. Natiahnul šuplík, vyťahnul, tam bolo ABCD, však podľa šuplíky má podľa vecery. A tu, kde najďalej dotiahnul, to bolo J. Jano Janko, tak prvé čo vyťahnul, to vyťahnul mňa. Piatýkrát, keď som bol na manévroch, tak som povedal, ale to ma tak naštvalo, ja by som ináč uchodil na manébre, však to aj platili, aj dobre bolo, ale prišiel som na manébre, išiel som na Oremlastu, hore. A teraz vo zvolenie sedem na autobus a hovorím, prosím si, lístok do Pliežovec. Tak mi dal listok do Pliešovec, sadnul som si a taký vujčok u mne, a kde mladnenče, kdeže ideš? A hovorím, idem na manévre, na zabavu, na zabavu. Tietko, kdeže ja idem na zabavu, idem bojovať. Ale na zabavu, na zabavu. No ja nejdem na zabavu, ja idem do Pliešovec, toto na Oremlas idem bojovať. Za chvíľu šofer kričí, zábava, založať si vystupovať. No a prečo som to povedal? Lebo z Pliešoviec nám pochádza aj primáška jednej skupiny, ktorá nám príde za chvíľu, ale predtým ešte nám zahra jeden krásny mladenec. Láco, poď sem. Už si myslel, že som na teba zabudol. Tak som sa zahovoril s týma Pliešovcami, ale Pliešovci až potom prídu. Ja som sa zľakol, že nechceš, aby som hral, ale dobre, to môže byť. Ale tak vieš ako, no tí krajší sú dopísaní. Ej, ale to ma napadne, ja som sa zasmiel, lebo toto isto sa mne stalo, ja som bol minule v Zelovoci a prišla jedna dievčina za jednou starkou tam a vonka pred Zelovocom a vraví starkej, starka, Zelovoci majú veľké uhorky. A starka vraví, čo vravíš moja? Nepočula. A vraví, Zelovoci majú veľké uhorky. Čo vravíš, že majú také uhorky? A starka vraví, no len aby si ťa zobral moja. Pekne. S tým vstupom je to Laco, Laco si zavolá ešte jedného hostia potom na javisko. Jožka Pančíka, a ten vždycky hráva so svojima vnukmi. Dneska sa ho pýtam, prečo nie si tu s vnukmi? No, lebo jeden si zlomil kľučnú kosť na bicykli a druhý išiel s frajerkou na chatu. Ľudia, takých malých som ich videl, keď hrali. A teraz už sú takí, že chodia s frajerkami na chatu. To tebe nehrozí, že? No, ale vieš, to ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, že ja chodím iba s mojim synom. Tak preto si zase Jožka zavolám, ale keď som videl malýho... kde si? Bogar. Hej, no, Milan Bogar. Milanko, kde si môj? Keď som ťa videl, ako hráš, ja radšej tak jemne a prosím vás, pomôžte mi, bo ja zabudol som slova. Ja po Milanovi dákovi. Pomôžme Lacimu, nech sa páči, javisko je tvoje. Nepovedz ty, dievča, materi, že sme spolu spali v posteli. Ale povedz, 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 hej, povedz svojmu otcovi, nakývnuli zvončku z otovi. Ale povedz, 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 hej, povedz svojmu otcovi,
co to ví. Kolísočka, Amerika je z papera, a povojník bude. Keď to bude chlapec, bude pán, bude on na vojne generál. Keď to bude dievča, bude dievča, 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 hej, dievča biela ľalia, bude taká pekná ako ja. Bomba paráda, ďakujem. Jožino boj, poď hore, komu. Môžeme ešte s Jožkom dať čo? Dobre, ďakujem. Poď Jožko tu. Dá čo dáme z balóku teraz, také? Cukrík. Hej, povedz mi, povedz si tvoj privilej. Či ma budeš chovať na moje starení. Hej, bude
Nádhera, fajne. Fajne, ale program musí bežať ďalej, lebo že je zima. Ďakujeme vám, vy si zahrajte si v krčme, zohrejte sa teraz. A my pokračujeme ďalej, ale s tým, že sa našla peňaženka. Chcel som vám ju ukázať, ale Jaro mi povedal, že nemôžem ukázať, lebo že to by sa veľa ľudí prihlásilo. Ale ja si pamätám, v Polomke v rozhlase starosta, keď sa našli kľúče, tak kričal do rozhlasu, že vážení občania, polomcania, našli sa dva kľúče, jeden fapka, druhý takýto. My taky nebudeme, my budeme pokračovať v programe. Ideme do Prešoviec. Anička Parobková, odkedy si prímaška v mladosti? Od dneska. Od dneska hrá Anička v mladosti a mladosť tancuje koleso a Čarda Šesteková. Nech sa páči, súbor Mladosť z Banskej Bystrice. Thank you.
Pekne. Univerzitný súbor Mladosť, Banská Bystrica. Anička, pokračujete, alebo ešte až druhé kolo, nie? Lebo ale tak si natiahla ten slačik, ja som normálne v rozpakoch, neviem, či ideš rada, alebo nie. Mladosť je mladosť, to darmo, to je, my keď sme boli mladí. Ja keď som moju požiadal o ruku, tak mi vraví, no dobre, vezmem si ťa, ale ma musíš boskávať na také miesta, kde ma ešte nikto neboskal. Rozmýšľam pre pána kráľa, Darinko, kde som ťa nikdy neboskal? No napríklad v Chorvátsku, na Malorke. To je mladosť. Ale mladosť sa sem tam pominie, hlava nám zošedivie.
Zle zás ide s Lazou dolu do Detvy a začne hrať na heligonku. No, čo nám zahrať, Maťko? Tu mám napísané. Ja tu mám napísané, že Mikuláš Cehlík maximálne 2 minúty. Keď som išiel cez delinu, má 13 veršov. Povedz mi, jak to chceš stihnúť za 2 minúty. Uvidím. Dobre, nech sa páči. Keď som išiel cez dolinu, cez ústu vremenu, išiel som si na poštivití, ej frajerovačku moju. Išiel som na poštivití, ako sa mi mala, tri ročky som pri nej nebol, ej, či mi sa má zbáva. Kľučky zhrzavení, nemôžem otvoriť, naše ďovča bez frajera, ej môže aj neraz byť. Kde si chodil za tri rvočky, tak si chodil. Moja mladá žena nahrávala kopusena, či ozaj, naozaj kopusena, či ozaj, naozaj kopusena. Nahrávala na kopečku, prečo vietor za viečetku, zaj, naozaj za viečetku, či ozaj, naozaj za viečetku. A ty vietor neber všetku, lebo ja mám veľa statku, či ozaj, naozaj veľa statku, či ozaj, naozaj veľa statku. Čatko, daj, že mi daj, veď si mi nedalo celúčku jar, celú jar, celú leto, daj, že mi opáči, jak voje to.
Ďakujeme veľmi pekne. Mikuláš, vieš o tom, že si najstarší účastník Heli Honky teraz? Som. Koľko ti 70 minulo? No už blíži sa 80-ka. Vážne? A skade máš také pekné zuby? Bo ja som rozmýšľal tak, že to škoda do truhly také pekné zuby. No, poďme ďalej. Ďuro Krahulec. Ďurko, ty si stále mladý, krásny, na tej kokave tam to musí len tak duneť. No, dá sa aj tak povedať. Hej, ja keď tam k vám prídem, tak vy ste furt tam. Buď v krčme, alebo si spievate pred krčmou. No tak, ak sa chceme zabávať, tak musíme aj hrať, aj spievať. Oni oslavujú, keď si takto nohu zlame. To, vieš, to sa stávajú také kadejaké prípady. Mne sa napríklad stalo, že som prišiel taký napitý s krčmi a pomiloval som svokru a odtedy za mnou chodí s fľaškou a zev každý deň. Janičku, daj si jeden, daj si jeden. Vidíš. Tak kde smieš chodiť do krčmy? Tak menej už potom. Menej. Kokavské melódie. Ďurko, zahraj. Ale skôr, kým Ďurko zahra, pozdravujem Vládka. Vládko, ahoj. Pekne si tam zakamne, ti zima? Nie. Vládko je kameraman, ale aj výrobca a s priateľkou predávajú aj DVDčka. A je z dnešného môžete hneď dostať z prvého kola aj z druhého. A predchádzajúce ročníky určite, však. Nie, krývaj hlavou, tam mi povedali, že hej, že už ste natlačili. Nemáš takú tlačiareň na peniaze, jak na DVDčka? Ale no, Jurko, zahraj. Moje srdiečko,
Honza Mláky nás občas príde pozdraviť a zahrať s nami. Krásny chlapec, Ďurko Chlebničan. Prečo Ďurko? To mi zle napísali. Jožko. Jožko, Jožko, bez teba je ťažko. To je z Bratislave, pravia. Počúvaj ma, ale neiste, že v Bratislave tak vravia, že ťažko, ale... Kamaráta tam, ten mi vraví, Jožko, bez teba je ťažko, vždy, kedy by bol. No, ťažko mi je bez teba. Ja som bol zvyknutý na to, že v Klenovci ťa ten osvetľovač, aj ten tam, čo ťa volal Ďuro. Prečo ťa volal Ďuro? Neviem. Nevieš? Alebo že na Ďura ovce sa schádzajú. Za to? No asi neviem. Tak, zahraj, čo ideš hrať? Si povedal, že ideš hrať detvu. No i detvu idem hrať. Vážne? Však to na Ďura to je detviacka, nie pesnička. Detviacka. A kedy je Ďura? Neviem. Ale Jozefa, vieš kedy je? Poviem ti, kedy je Ďura, keď žaby krkajú na výbez. No. na Ďura ovce sa miešajú, to je na jar, nie? No čo je, Berčík? Prišiel fotograf hore, kde je ten mladý druhý fotograf? Dobre, Peťko. V trenírkoch, aha, tam je vzadu. Vidíš, jak si mladý, od teba berú príklad? Veď ty už aj na pohreby chodíš v trenírkach. Stará mati, keď ťa uvidí, tam utečú strúhli. Nám to nohavice nepotrebuje, ale aký dôchodca furmuje teplejší, ty si ešte nie na dôchodku, Ješku? Nie. Nie? Tak tebe je zima, vidno si oblečený v gaťoch, ale za chvíľu si zavolaj takú, čo zahreje, nielen pesnička. Thank you.
ešte Anička Borošová. Ten bohatý, ten bohatý.
Ďakujeme Jožkovi a Haničke. Krásne vám to ladí. Na tie výšky pozor. V krčme by sme tak dlho nedržali spievať. Samko, ty ešte nechodíš do krčmy spievať, však. Počkaj, mikrofon ti musím nejako napraviť. Takto ti ho zvoním. Bolo? Dobre bude, no skús na ne hovoriť. Povedz dačo, jak sa voláš? Samuel Kemlage. Kemlage. Ja som pozeral v slovníku, tak v Indonézii som našiel také priezvisko. A ešte som zistil, že jeden Dominik Kemlage sa volá, kedy prisťahoval do Detvy z Nitry. To bol kto? Môj detko. Aha. Tak tam je pes zakopaný. Detko hral? Nehral. Otec hral? Nehral. Stará mati hrala? Nehrala. A ty jak to, že hráš? Neviem. A kto ťa učí? Pán učiteľ Imrich Kukuliak. Dobre. Tak ďakujeme pánu učiteľovi, že nám došikoval a ty nám zahráš, že zaspievaš? Áno. Ďakujeme. Samko, nech sa páči, mikrofón je tvoj. Tebe bola zima na začiatku, však chladno bolo. Áno. Už teraz je lepšie?
Trocha, hej. Trocha, hej. A už začali aj spievať. Vieš čo, tým starým, čo tu chodia hrať, tak tam ulievame vzadu po pol deci. No ja tebe nemôžem ešte uliať, a som čili zadko to nesol. Ďakujeme pekne Samkovi. Zima vám je? Môže byť na Poľane zima, veď to jak na Maďaroch. Tam, kde ja bývam na Šumiaci, tam je zima. Tam je 6 mesiacov zima, 6 mesiacov skurvená zima. A vy čo tu chcete? Vy sa tu hrejete ešte pri reflektore. U nás taká zima na Šumiaci, že koncom augusta, keď mi čerešňa zakvitla, išli Češi dolu z holi turisti, ale ty vole, tady je bohatý kraj, tady trešne dvakrát do roka rodej. No, aby vám nebolo zima, mladenci vám prídu zahrať. Chlapci, poďte semka. Ja tu mám napísané, že Jaroslav Murín a Martin Ďurica. Dobre som napísal, alebo tak mi napísali. Nebudem vás ohlasovať, lebo vás už poznajú, vy ste známa dvojica. Dokonca ste mi boli hrať aj v Kokave. Áno, samozrejme. To... Takže dneska vám to pôjde lepšie v Kokave. Hľadám, hej. To si mladí pamätáli, ja nie. No ty si, ale dneska tiež si veľa nebudeš toho pamätať, lebo, ale vá, vá. Dobre, nech sa páči, chlapci, hrajte.
z ďalekej Hriňovej k nám zavítal Ferko Kmeď. A dovolili sme mu zaspievať dneska až dve piesničky, ale Fero, nebude to balada nejaká, čo nám zaspievaš? Nože povedz na mikrofon, čo zaspievaš, aby sme vedeli, kedy ťa máme zastreliť. Jednu o žiali a druhú o lásky za peniaze. O láske za peniaze? To láska sa dá kúpiť za peniaze? Ja si myslím, že sex sa dá kúpiť za peniaze. A to je romantickejšie, aha, no dobre, tak hraj. Kúšik romantiky od nášho Ferka. Keď som ja bol rozžialený, šiel som po druhej dedi. Prišiel som tam k mami, lebo dvora bola zapretá pohora. Dnes bez milá, či čo robíš, že mi rieka neodváriš. Na vonku školu rieka otvárala a pravú nás privítala. Vítajte, chlapci, neslávi, dnešne ste sa u nás vzali. Prišli sme ťa, dievčatko, naživiť, či by si nešla do nás slúžiť. Slúži, slúži, zaslúžtiš, a nezavládu ženičku. Aj za moju vernú ženu, slúžiť, slúžiť za každinu, aj za moju vernú ženu. Išlo dievča, išlo večer od muzíky. Stop!
Ďakujeme veľmi pekne, Ferko. Krásne to je. A hneď tam je teplejší, vidíš. Teraz si dáš ešte za jeden. Tak ty čo ty... Nezabudnite, v tom prvom dieli masky sa používali, tak aj vy by ste mohli v tom druhom viacej používať. Ale dobre je, že prevencia, lenže že vraj ty z toho zdravotného ústavu a z tých koronavírusov, že zakazujú, že alkohol, že vraj, že to je ešte horšie. Vraj mali, ja používam slivovicu a to nie je alkohol, to je liek. Súhlasíte so mnou, že rožovka a slivovica je liek? No, tak si preventívne dajte a nebojte sa nič. Človek, ktorý príde na javisko za chvíľku, poznáte ho veľmi dobre, Janko Sekereš. A on teraz, ja som myslel, že on je z Piešťa, a on mi povedal, že má dom na Abelovej, že ho predal, ale že na meste ho teraz vedú ako bezdomovec, lebo nemá trvalé bydlisko nikde, a že išiel sa tam povedať, že bezdomovec. Takže bezdomovec Janko Sekereš. Thank you.
Jajajaj, krásne, krásne, krásne nám to ubieha, dobre nám to ide. Keď som bol malý, na holých kolenách som sa modlil k Pánu Bohu, aby mi poslal bicykličku. Prosil som Pána Boha, pošli mi prosím ťa bicykličku. Zistil som, že takto to nefunguje, ukradnul som bicykel a poprosil som Pána Boha, aby mi odpustil. Zistil som, že presne toto funguje aj u nás, v našej republike. Všade počujem, že nie je to na dôchodky. Každý deň kričia, že ľudia, ktorí 40, 45, 50 rokov robili celý život, dreli, že nie je to na dôchodky. Prosím ťa, Pane Bože, nech vrátia tie peniaze, bude 100 rokov na dôchodky. Potreboval som to vykričať, lebo už aj ja mám dôchodkový vek. A zistil som, že preštierom zase voláčo vymysleli, že nám to predlžujú. Že nie tak, jak minulý rok schválili, ale že tak, jak teraz oni schválili, že tak bude, jak bolo po starom voľakedy, že sa to každý rok bude ďalej predlžovať. Tak som si myslel, že o rok a pol idem do dôchodku a teraz pôjdem o 4,5 roka. Žena moja, máš so mňa radosť. Chlapi, aj z vás máme radosť. Rozkazovačky, kmotri odišli, kmotrovia ostali. Declaring himself.
Vlašťani, ovečky, košiari, Vlašťani, ho! Thank you.
Videl som veľa heligonkárov, počul som veľa heligonkárov, ale rozkazovačky, jak Peťa aj s ňurom, jak to hráte, tak to ako to, klobúk dolu, to sa nedá, ako to nie... Čo, a na triezbo? U nás sa hovorí, že už si videl hadašťať. Tak, a ty, jak hrali na tých heligonkách, no ja neznam. My sme helpiani, veľmi nabožný národ, u nás sa aj vlaky križujú. A pohreľci sú nasratí za to na nás, ale my máme furt lepšieho Richtára, jak majú v pohreľej, aj teraz, čo máme Richtára, Peťa, Hiriaka, neznam, tu sa volade motal, som ho videl, tak chodil s nami na fotbal, ale do istého času, lebo my do obedu ideme do kostela helpiani a po obede ideme na fotbal. A ticho tam! Otca vám naháňam. A teraz Peťo chodil starosta s nami na fotbal furt a zrazu prestal chodiť a Jožko, brat sa ho opýtuje, ak sme šli z kostela. Peťo, čo si prestal tak chodiť na fotbal? Čo sa stalo? Ale chlapi, tá Janka, moja tá žena, tá viete, taká je už a sama je furt doma, chlapci už odišli, odrosli. A mi jej tak ľúto, no tá... Čo ty tebe moje ženy ľúto ma nesel? Ja moje, keď je, že to ja robím, keď ma moja nechce pustiť, vyťahnem remeň. Z nohavic prehnem ju cez koleno, stiahnem gaťky a poholej, tak ich narežem len tak... Na druhý týždeň zase neprišiel na fotbal. Opýtujeme sa, prečo si neprišiel na fotbal? To znáte, tá Janka moja hovorí, no a čo, a vyťahnul si remen z gati? Vyťahnul som remen z gati, vyhrnul som sukne hore cez koleno, stiahnul som gaťky chlapci a... ožalil som fotbal. Tak sú veci krajšie, chlapci, ako je fotbal, viete o tom? Ale krajšie ako fotbal je heligonka. Mladenci, poďte sem. Dominik Kamenský a Martin Fajčík. Ja som teraz zistil, že Martinov otec bol so mnou na vojne, na východe, opravár tankov, ja som bol vodič tanku. Nie, nie, on bol v Prešove a v Umenom sme sa zišli v Peške, tam sme začínali, ja som išiel pod Oniša do Prešova, ja som išiel do Časlavy. Tak, Fajčík, už si do Fajčiu, teraz hraj. Bye.
tento fraz neznám zapnúť, da kedy mi to ide, da kedy nejde, ale ja vám to, tie vymysly sú zaujímavé. Napríklad vnuk môj prišiel ráno do postele ku mne, ako vnúci chodia, však aj vy to poznáte, starší ňankovia, čo ste. Prišiel ku mne a pozera teraz, vťahnul sa do postele, ňaňová starka je kde? Vrejme, starka spí v obývačke. Prečo spí starka v obývačke? No hovorím, ja si večer v noci čítam a dlho do noci a ona nemôže spať, tak išla spať do obývačky. Hovorí, no dobre, tak ja to dačo vymyslím. Na druhý deň prišiel a pozrite sa, čo mi doniesol. To, že by starka mohla spať s tebou. Ďakujem, vnúčik, ešte prosím ťa modrú tabletku, keby si mi zajtra priniesol. Nechcem rozprávať o festivale, lebo o festivale veľa vie a o tom, ako to funguje tu, na tomto festivale, veľa vie Roman Maladinec. Ale on by chcel povedať niečo iné, že toto nie je posledné kultúrne podujatie, ešte nás niečo čaká. Roman, môžeš na chvíľočku? Viete, Podpolianci a Horeronci sú si blízki a dvaja heligonkári, ktorí pôjdu po mne, keď ste si všimli, že čo si dal medzi nohy, Jano, tak povedali, že konečne má niečo normálneho medzi nohami. Viete, prečo Horeronci nosia popodriť opasky? A za to prišiel v týchto čiernych nohaviciach, keby ste chceli nariť boskať, aby ste sa mali čoho chytiť. My sa veľmi tešíme, keď nás dá kto bo zavriť. No, milí priatelia, patrí sa mi poďakovať. Dneska, alebo respektíve, keď prišli opatrenia 17. po obede, tak sme zasadli starosta, organizátori, mlaď, ktorá vás dneska tu aj niekedy navigovala, ako sa máte správať, alebo rúška mať, a boli ste skvelí. Patrí vám jeden veľký potles, zatlieskajte si, lebo ste zvládli. Najhoršie je, že tá ťarcha bola vždy na mne rozhodnúť, či podujatie bude, alebo nie, ale v dnešnej dobe si myslím, že práve že kultúra pozdvihne ducha, aby sme držali spoločne aj v tejto ťažkej situácii, a keď takto dokážete byť zodpovední sami voči sebe, voči účinkujúcim, je to skvelé. Mal som z vás výborný pocit dneska celý deň. Chcem sa poďakovať organizátorom, všetkým mojim kolegom, ktorí mi pomohli, starosta obce Dušan Miter, môj strýko Juraj Malatinec a štáb okolo neho, ktorí všetko pripravili, zabezpečili. A množstvo ľudí mi volalo, že či bude podujatie, len bude, že čo, korytárky vždy boli a budú, nie? Ale sa našli aj telefonáty, ktoré doktori mi volali, že prečo ohrozujem verejné zdravie a tak ďalej, vyčitky, ja vravím. A keď sa pozriete do Lidla alebo do Teska, tak to je v poriadku. A ostalo ticho v telefóne. Konečne sme sa zišli, normálni ľudia, bez akékoľvek politiky a všetkého možného. Sme tu, máme radi kultúru, umenie a národnú dedovize, na ktorú sme patrične hrdí Slováci. A toto neskutočne vždy budem svetiť v mojom živote, pretože národ bez kultúry nebude nikdy národom. A už nebudem rečniť, Janko ma zavolal, aby som vám povedal, podujatie tohto roku jediné, ktoré nás čaká. Viete, dobre, niektorí ma poznáte, urobím umeleckého vedúceho folklórneho súboru Podpolianec a chcem vás už teraz pozvať na naše výročie 6. a 7. novembra, kedy pripravujeme nový program. Táto podpolianská mlad sa na vás teší a verím, že v športovej hale v Detve to uskutočníme a že nám naši vrchní páni nezakážu sa opäť stretnúť. Takže ak zaregistrujete 6. a 7. novembra výročie folklórneho súboru Podpolianec pod názvom Priateľstvo, život a láska. Krásny večer, priateľ. Ďakujeme pekne, Roman Maladinec. No a my sa blížime do finále. Máme ešte troch účastníkov, dvaja prídu spolu. Martin Krnáč od Šedov a Jano Debnar od Marekov z Hriňovej. A ja verím, že ešte nás poteší aj Štefan Maslík a folklórny súbor Mladosť.
Prišiel pozdraviť Štefan Maslík, ktorý dlhé roky len počúval, ako iní hrajú a potom sa chytil, že ide hrať. Celý život kravičky krmil, choval od rana do večera, na družstve v živočíšnej výrobe odrobil ako zásobovač skoro 40 rokov. A teraz ho chytla heligonka. No, Štefan, zahraj. Dobrý večer, prajem. Dlho ste čakali, no neviem, či sa vám vyplatil, ale budete počuť. Thank you.
sa verboval, otec na mňa volal. Keď som sa verboval, otec na mňa volal. Neverboj sa, syn môj, neverboj sa, syn môj. Ťažko som ťa choval tým ovseným chlebom. Ťažko som ťa choval tým ovseným chlebom. Nebolo ti páru, nebolo ti páru pod tým širým nebom. Je otec po vašom chovaní, čože ma je otec po vašom chovaní. Keď sa mi spáčili, keď sa mi spáčili, tiež mi s ostrožkami. Bože môj, prebože môj, čo som taký nešťastný. Ani som nič neukradol, ani u mňa nenášli. Chodím, ľudím po areštoch, hej, ako dajaký zbojník. Aha, Bože môj, prebože môj, kedy budem spokojný. Ďakujem pekne, že ste vydržali. Ďakujeme veľmi pekne Štefanovi, že to takto znie ešte aj v takom veku a v dôchodkovom, ale verím, že mladosť nám to teraz roztočí, lebo sa pozrieme na obrázky zo svadby z Podpolania. Anička, ťahaj! Ak začínajú dievčence s pevom, môžu začať tiež? Abo mladenci? Chlapci, neožrali ste sa niekde tam za kulisy? Haló, mladosť! Bola tento svadba! Ne te pose, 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 ne te pose
Thank you.
súbor Mladosť, veľký potlesk. Mladosť! No a mne nezostáva nič iné, len vám krásne poďakovať za to, že ste vydržali aj v tejto chladnejšej podvečer. Lebo nás hreje. Hreje nás láska k folklóru, láska k tradíciám, krásnym piesňam, ktoré vznikali roky. A verím, že tak ako to Roman povedal, že nič nám nezabráni v tom, aby sme si spievali ďalej, aby sme tancovali a bavili sa po našom, po slovensky. Na záver by som chcel povedať ešte jednu takú vec, ktorá sa mi stala. Voľa, kedy sme chodívali na maškárne bály, na maškárne plesy. Ja som sa vždycky na to veľmi tešil. Na fašangy. Teraz idem z domu, ja už som bol oblečený, za masku, prestrojený a moja vraví, že sa jej dá ako nechce, že ju hlava bolí a že je taká, že malatná, že neviem, vtedy sme ešte nevedeli, že korona existuje, alebo čo, proste nechcelo sa jej. Tak hovorím, no sed si doma za pecou, ja som sa zamaskoval, odišiel som na ples, tancujem si krásne a moju mrzelo, hovorí, ten môj Jano tam dačo vyfakli, poobliekala sa, ale nie tak, ako mala prichystanú, ale tak pekne, tak sexy, tak sa ti ako tá, tie Arabky, čo tancujú, taká... A pribehla tam a ešte pred odstrojením, ako to malo skončiť, tak sa tam nejaký tam, ako som nevedel čo, tak utiekla domov. Hej? No ja prídem domov a hovorím, no čo, ako si sa mala? A ona hovorí, a vieš, tak bol ten ples a som tak, mi bolo ľúto, že si ty tam sám. Tak som sa obliekla a išla som na ten ples a tam som našla takú krásnu masku, môj drahý, taký si bol zlatý. Vieš, aj tie tvoje bosky boli také nádherné. A hovorím, vieš čo, ja som tam bez teba nemohol vydržať, však ja som išiel do kasína a kostým som dal susedovi. A ona teraz tak zvážnela. Naštvala sa na mňa, odtedy viac na ples nešla. Preto chlapi, radím vám, nedávajte masky dole. Nech to ešte vydrží. A vydržte s nami a na rok, dovidenia. Chlapci, na rozchodnú jednu z korytárok, alebo dve, tri, štyri. Nech sa páči. Thank you.
priatelia, končí sa 27. ročník celoslovenskej prehliadky Heligongárov a som rád, že prehliadku ukončil vám mlaď skorytárok Marek Mitter, vnuk Maduša Mittera. No a takisto taká naša malá hviezda Samo Gonda, ktorý tiež Heligonka mu prirastla k srdcu. Ďakujem veľmi pekne, chlapci. A verím, že v koridárkach heligonkárska nôta nezahynie. Chcem sa vám ešte raz poďakovať. Prajem vám šťastnú cestu domov. Chcem poprosiť všetkých tých, ktorí ste už v nálade, aby ste nespievali a nehrali v našich reštauračných zariadeniach, pretože stále patria opatrenia, aby sme neurobili prúser našim ľuďom, ktorí nám vyšli v ústretí, čiže podnikateľom. Radšej si zaspievajte niekde na boku, ale nie v reštauračných zariadeniach. Prosím vás za to. Ďakujem, boli ste skvelí. O rok, dovidenia, v koridárkach.